Toto sú kraťasia tričko s krátkym rukávom. A teraz je to tričko s dlhým rukávom a tepláky. Čo to je a ako to funguje, to si povieme v následujúcich minútach. Ale začneme na začiatku. Čaute ľudia, moje meno je Unique, vítajte na kanáli Unique 123 u nového dielu Unique Stuff. A dnes si vytvoríme tričko s dlhým a krátkym rukávom, zároveň inšpirované Ironmanom. Veľmi tesne sa blížime k 200 odberateľom, takže nahoď odber a my začíname. Tento nápad sa u mňa zrodil, keď som po 6. krát kúkal Avengers Infinity War. Konkrétne, keď tam nabehne Tony Stark a z ničoho si proste len tak vytvoriť svoj oblek. A napadlo ma, čo keby som niečo na taký štýl vytvoril v realite, ale úplne hlúpo. Ale nie na ochranu pred mimozemšťanmi, ale na ochranu pred dvojbodka. Zimou, teplom, pádom a vysmievaniu sa, že nemáte dosť cool oblečenie. Skrátka pred bežným životom. A tak som prišiel na tento nápad. Takže toto sú podmienky, ktoré to musí spĺňovať. Za prvé, rýchle nasadzovanie, aby to netrvalo dlhšie, ako keby som si normálne vymenil tričko. Praktičnosť. Na čo by som to robil, keby to nemalo využitie? Odolnosť, aby to fungovalo aj keď na to kydnem. A vodeodolnosť. Nie aby začal pršať a proste by to prestalo fungovať. Ale na to, aby sme niečo také mohli vytvoriť, tak na to potrebujeme ten samotný rukav. A presne na to budeme potrebovať látku. Mám túto extrémne hrubú, ale samotné tričko si úplne vyrábať nejdem. Mám toto tu čierne asi za 2 eurá. A myslím si, že kombinácia takejto čiernej a takejto bielej bude celkom zaujímavá. Myslím si, že veľkosť bude stačiť nejak takto možno. No nič, dúfajme, že to bude stačiť. Takže toto bude náš rukav. Ale najprv si to ideme vystrihnúť. Ešte druhý. Tak a teraz z našej látky ideme pomocou nitky a ihly ušiť rukav. Proste to len takto zašijem. Toto bude na dlho. Hovadina. Rukav v pohode, vypadá to celkom dobre, ale tento tu materiál je strašne hrubý a strašne ťažko sa šúcha po ruke. Ale už ma napadlo, čo by som mohol použiť namiesto tohto. A namiesto tohto tu obrovského hrubého materiálu by som chcel použiť šatku. Toto sú klasické lyžiarske lomeno bežecké šatky. Ale keď si to vyskúšame na ruku, tak toto je reálne úplne perfektne to, čo chceme. Proste extrémne široký klasický rukav. Takže myslím, že táto tu šatka bude asi cesta. Tak a môžeme ísť na mechanizmus. Ako prvé by sme mali prísť na to, ako automaticky z ničoho na ruku navliesť rukav. Teoreticky by sme to ale nemuseli robiť. Čo keby sme tie rukávy mali stále na sebe a keď zmačkneme tlačidlo, tak sa tie rukávy proste len ukážu. Síce by to bol len dizajnový prvok, ale myslím, že by to bolo cool, nie? Len s tým prichádza jeden problém. Na to, aby sa tam tie rukávy automaticky z ničoho objavili, by som potreboval vytvoriť neviditeľnosť. Akože nie, že by som si neveril, ale pokiaľ sa to nepodarilo Da Vincimu, tak ťažko predpokladať, že mne sa to podarí za týždeň. Asi sa vráťme k tej prvej možnosti. Úplne prvá technológia, ktorá ma napadla, sú magnety. Jednoducho by sme niekde mali kapsičku a keď by sme potrebovali dlhé rukávy, tak si ich proste len vyberieme a nasadíme. Takže magnety. Na každú ruku mi budú stačiť aspoň 2. Každý z jednej strany. Aby sme tie magnety nenašili na náš rukav a potom by sme zistili, že ich musíme dávať dole kvôli tomu, že by nefungovali, tak som prišiel na jeden fakt akože geniálne dobrý nápad. Prilepíme ich lepiacou páskou. Sorry, nič iné ma nenapadlo. No akože napadlo, ale myslím, že prilepiť ich tavecou pištolou by bolo ešte horšie. OK, na tričku mám nalepené naše pliešky. No nič, ešte si ideme na naše šatky pripevniť naše magnety. No nič, akože hotovo, magnety tam máme prilepené. Asi to môžeme skúšať. OK, mám na sebe tričko. Je to úplne nepríjemné, ale čo už. Nasúvame prvý rukav a ideme sa kúkať, či sa to dostatočne dobre prisiakne k tomu. Kamo, tak toto, pokiaľ pod 2 sekundy dokážem nasadiť, tak som frajer. No jeden tam je a druhý nič. Akože drží to, ale hneď prvú podmienku to proste nesplní, že to dokážeme nasadiť za 2 sekundy. Takže prerábať to budeme na 100%, ale teraz skúsim si rovno aj ten druhý, keď už som ho robil. Akože hotovo. Dizajn sa mi celkom ľúbi, ale magnety nie sú tá technológia. OK, to predpokladám, že sa ani nedokáže nazvať úspechom. Preto prichádzam s technológiou číslo 2, takzvaná motorová technológia. Jednoducho vytvoríme navijak, ktorý bude naše rukávy posúvať. Znie to hlúpo, ja viem, ale nezabúdajte na to, že ja som odborník z navijaky. No nič, myslím, že to môžem aspoň skúsiť. Takže motorová technológia. Máme motor, máme baterku, pri najlepšom aj tlačidlo a keď to spojíme k sebe, tak sa náš motor točí. Na náš motor môžem pripevniť klpko a vytvoriť navijak, ktorý mi automaticky bude naťahovať tričko. Ako nápad v pohode.
Najprv na to, aby sme to všetko mohli urobiť funkčné, si teda vytvoríme to klbko. Hotovo, klbička máme hotové, ale začínam sa tu obávať jednej veci. Každopádne tu si asi povieme za chvíľu, ešte to idem dorobiť. Yes, funguje to. Ale tuto prichádza už ten problém, o ktorom som hovoril. Toto sú dve obrovské veci a predstavte si, že tieto tu veci si mám napchať sem takto pod tričko. K tomu ešte by som toto musel mať na obidvoch rukávoch, plus ešte baterka. Samozrejme, baterku by sme vedeli použiť úplne miniatúrnu, ale toto je stále extrémne veľa. Ale keby sme odstránili baterku a podarilo sa nám použiť menší motor, tak by to fungovalo, nie? Áno, to je pravda. A presne preto som začal hľadať, ako sú poháňané rôzne veci bez baterky alebo motora. A došiel som k riešeniu. Autíčka. Ďalkové, potom také tie naťahovacie, ale hlavne zotrvačníkové. Zotrvačník je presne to, čo potrebujeme. Je malý a nepotrebuje baterku. Takže by teoreticky stačilo zobrať zotrvačník, pripevniť naň klbko a nechať ho proste namotávať. Už by to malo byť minimálne 3-krát menšie, som si hovoril. Čož je znova pravda, ale zároveň by to bolo aj hrubšie. Oveľa. A presne kvôli tomu som začal hľadať ďalej. Lyžovanie, vlek, skipas prichytený na tej prichytávke, ktorá ho automaticky priťahuje, už vám to dochádza? Táto tu vec je perfektná k tomu, čo vytvárame. Funguje to na základe rovnakého mechanizmu ako zotrvačník, no nie, on je to zotrvačník a klbko v jednom malom zariadení. Tak som zobral dva a začal som vyrábať. Toto sú teda naše skipasové hovadiny a ako som hovoril, tak je to úplne perfektné pre to, čo vyrábame. Má to silné lánko, ktoré sa ťažko roztrhne a jednoducho sa to proste len namotáva. Keďže sa to používa počas snehu, tak je to k tomu ešte aj vodeodolné a malo by to byť odolné aj normálne. Zotrvačník je perfektná technológia. Malá, silná, ale zároveň nezaistiteľná na mieste. Proste sa to vždycky priťahne. Preto musíme vymyslieť niečo, čo by to udržalo na mieste. A myslím, že to urobíme úplne jednoducho. Proste to skombinujeme s našou prvou technológiou, čiže magnetmi. Môj nápad je úplne jednoduchý. Pod našim rukavom bude táto tu skipasová hovadina, ktorá keď budeme potrebovať, tak nám ten rukav vyťahne hore. Bum! Inžinier. Nemôžem sa dočkať na to, ako to bude fungovať, takže rovno môžeme začať. Ako prvé si teda naše rukávy prišieme na naše tričko. Hotovo. Toto sú posledné 2 hodiny môjho života. Mal som teraz toho trošku depku, lebo som nevedel, ako namotávať ten motor. Ale potom mi došlo, že jediné, čo stačí urobiť, je vytvoriť si náramok, niečo ako hodinky, kde bude pripevnený náš motorček. Ale už je veľa hodín, ja by som mali spinkať, takže toto ešte dorobím a potom pôjdem búvať. Mal som chvíľu dilema z toho, ako vytvorím ten náramok, ale potom mi došlo, že stačí, keď zoberiem túto tú obrendovanú časť a vytvorím si z nej náramok na ruku. Hotovo? Proste a jednoducho. Teraz si na každú ruku pripevníme jeden magnet a potom ešte jeden si pripevníme sem. A teraz už by to malo byť takmer kompletne funkčné. Ešte budem musieť pridať magnety sem hore, aby sa to dokázalo aktivovať, aby to držalo ako tričko s krátkym rukávom, ale inak už je to hotové. Takže môžeme prvú oficiálnu skúšku. Hotovo, to je super. Proste ono sa to samo priťahuje. Yes. Yes. Ale stále, ako ste mohli vidieť, tak to nefunguje úplne najlepšie, preto si budeme musieť ešte pripevniť magnety tak kde sem, aby som to mohol natiahnuť a mať to tak kde tuto. Teraz by to mal fungovať celé úplne perfektne a mala by to byť naša finálna verzia tohto trička. Proste len. Ale prečo by som mal ostávať len pri rukávoch? Je to perfektná cool technológia, tak prečo ju nevyužiť aj na tepláky? Vybral som úplne najlacnejšie, čo tam boli. Chcel by som použiť úplne rovnakú technológiu a skúšal som aj tú bielu farbu, ale tá mi tam úplne nesedela, tak som si vybral, že budem mať nejakú tú šatku s podlačou. A vybral som si teda takúto šatku s motorkárom, mám ju 2-krát a úplne rovnaký postup. Takže ideme si návleky prišiť na naše kraťasy. Hotovo. Vypadá to asi nejako takto, neviem, či to je dobre vidieť. A rovno by som teda začal tým, že si vytvoríme naše náramky na nohy. A potom už pôjdeme vytvoriť našu technológiu. OK, máme naše náramky hotové. Fungujú úplne rovnako ako tie predtým. Teraz si už len na naše tepláky a na naše náramky pripevníme magnety a kusy kovu. Hotovo. Plus som ešte prišiel na to, že keď to vlastne natiahnem, tak nemusím úplne ťahať za túto vec, ale stačí, keď si iba potiahnem rukav a to isté aj u teplákov. A myslím, že teraz už môžeme ísť na poriadne testy.
Takže už je to asi hotové. Ideme na testovanie podľa podmienok. Takže teda toto sú naše podmienky a začneme speedrunom pod 2 sekundy. Ale myslím si, že som to vytvoril tak strašne moc dobre, že to dáme ešte aj pod tie 2 sekundy. No nič, pokus číslo 1. 3, 2, 1. Hneď na prvý pokus proste po 2 sekundy. Ja som proste teraz reálne ani nerozmýšľal nad žiadnou stratégiou, ako to urobiť. Môžeme teraz skúsiť pokus 2. 3, 2, 1. A proste u rukávov nepoužívam ten najrýchlejší spôsob, ako by som to mohol transformovať. Ale to je iba kvôli jednej veci, lebo toto môžem urobiť kdekoľvek, ale na aktivovanie čo najrýchlejšie rukávov potrebujem aspoň stenu. Alebo vlastne môžem použiť zem. Úplne jednoduché, počkať. To idem skúsiť ešte nový rekord. 3, 2, 1. Easy! Rýchlosť svetla. Výborne, ďalej tu bola vodeodolnosť. Ty si to mal vyliať na to oblečenie. Baboš. Funguje to. Komu ešte tak nenávidím. Teraz ale klasická odolnosť, na to tu mám válanie sa na zemi. Čo? Robenie hovadín na otestovanie odolnosti látky. Takže. Ty kuk. Neviem, čo som týmto testom chcel dokázať, ale absolútne nič sa nestalo. Backflip. A ďalej tu mám klasický pád. A posledná podmienka, praktičnosť. Ako prvé, tu mám celkom zvláštnu vec. Pár ako tool, no nechajte ma to vysvetliť. Moja teória je, že keď padnem na ruky, tak sa ten rukáv automaticky vysunie. Preto by to malo byť možné použiť ako ochranu, aby som sa na zemi nedoškrábal ako pes. Ono to funguje? Ono mi to proste zakrie ruky? What? Tak to je cool. Ďalej, ochrana pred tieňom. A ešte bonusový test komfortnosti pri pohybe. Budem skákať 5 skokov, ktoré som skákal v tomto videu a pokúsime sa nájsť, či toto je vhodné oblečenie na skákanie. Týmto som nastavil nový rekord v rýchlosti transformácie. Akože tieto rukávy ma extrémne baví nosiť, 9 z 10. V budúcnosti by som chcel niečo také vyrobiť znova, ale s reálnymi funkciami. A aby to bolo reálne aspoň trochu podobné tomu Ironmanovi. Takže funkcie, ktoré by som mohol pridať do skutočného Ironman obleku, môžete napísať do komentárov. A kľudne tam môžete aj napísať, čo by som mal vytvoriť na budúce. A pokiaľ sa vám toto video páčilo, zajechajte like, pokiaľ ešte nemáte taký odber, zvonček vás upozorní, keď vydám video, ktoré vychádza každú nedeľu o 14:00. Napíšte pekný komentár, s vami bol Unix z kanála Unix123 a vidíme sa zase na budúce. Alebo pokiaľ vás zaujíma najzabezpečenejší Lego dom na svete, kliknite sem. Pokiaľ vás zaujíma, čo som vyrábal v 6 rokoch, kliknite sem. Tuto mi môžete dať odber. Tuto máte sériu videí, kde vyrábam a nabíte sa vody, je to veľmi dôležité a zase na budúce. Na zdravie. Tu už natáčame?